Dámy a páni, mám vás rád. O môj bože, ja vás mám tak rád. Tento mod je úplne epický a má zrazu skvelú náladičku. To je brutalita. Brutalita. Dneska si zaspomíname na moje 7 rokov staré Minecraft módy. Kultová séria Minecraftových módov. Exploa Sergej. Povedz k tomu krátku históriu v dvoch vetách. Toto bolo moje detstvo. A detstvo mnohých z vás. Dnes je ten deň, kedy si všetci spoločne zaspomíname. Vrátime sa naozaj k tomu, čo formovalo československú mládež. Už len toto intro, počúvajte. Vždy si musel myslieť, že to je strašne super. Do dnešného dňa si myslím, že je to strašne super. To bol môj hlavný kompanion, pán Sergej. Ježiš, ja im to mám takto ukazovať. My sme aj zabudli, jak sa natáča obrazovka. Chválen buď Ježiš Kristus a zdravím vás u ďalšieho predstavenia módu. A čauky mňauky, moje meno je Exploited a zdravím vás taktiež u ďalšieho predstavenia módu. Na, o môj bože, ja som taký hladný, dúfam, že Sergej niečo navaril. Sergej? Sergej, zase mi otvára, dámy a páni, dúfam, že je aspoň doma. Kurník, Sergej, kde si? Tak, slaninka, poď za mnou, poče moje čuňátko, poče... No, na. Myslím, že by to chcelo pridať ešte trochu mrkvičky. Ňam. Nachádzame sa v tréningovom centre pre prasatá, máme... Ja neviem ani čo k tomu povedať, ja nemám slov. Na jednej strane som fascinovaný tým, jak perfektne som to mal celé vymyslené a spravené, že ma to baví kúkať aj teraz, že to je jak rozprávka. Na druhú stranu je fascinujúce, aký ten Minecraft je všestranný. A na tretiu stranu, kokosek, toto sa nedá napodobiť. Môžeme si začať zbiehať slinky na dobrú večeru? Poď sem, slaninka, na. Jaj, do prčic. Toto nedokážem spraviť, ale navrhujem natočiť Minecraft Let's Play. Jediný problém je, že to nemôžeme točiť tu, lebo tento MacBook proste nie je úplne, že herná mašina. Spojíme teda príjemné s užitočným a pôjdeme natočiť Minecraft k Dušanovi. Ďakujeme, Dušan. Máme prepožičené toto štúdio, dve obrazovky, naloženú kameru a konečne tu bude kvalitný content. Kde si sa tu zobrali, haló? Normálne ideme robiť Minecraft Let's Play, už nám potom posleš svet a keď to bude 10 000 lajkov, tak si kúpim počítač, na ktorom to budem doma hrávať. 10 000 lajkov ty chceš? Však ano. Si rok nenatáčal. Však ty budeš rád, keď budeš mať 10 000 pozretí. No to teda. Keď tu bude 10 000 pozretí, tak si kúpi tento set. To je hrozné. Ste úplne pepegy. Ešte! A teraz už môžeš, už robíš herný content. A ideme na to. Yes. Konečne poriadny gameplay, let's play. V tomto momente nastala katastrofa. Lebo ja neviem, či to nahráva aj tu v ruke, je to vo pusky. Chybička sa vloudila a aj majster Tesár sa utne a trom najlepším youtuberom v Československu sa nepodarilo nahrať hru. Ajajaj. Brutals problém, čo teraz? Ešte, že tento let's play edituje najlepší strihač vo vesmíre a má páky na to, ako to zachrániť. Preto si teraz užite túto ťažko spracovanú pasáž, ktorá zabrala Miroslavovi Bačovi pár hodín drahocenného života. Prosím, dajte tu minimálne 10 000 lajkov, aby sa Exploited potešil a mohol si kúpiť konečne normálny počítač. Juchú, späť na video. No dobre. Mushroom biome. Dovidenia. Hotovo. Hotovo. Vy, akože už máme natočené? To je hot, môžeme vypnúť. A už ide po tebe. Tu máš. Máš kamku, let's go! Joho! Daj ďalšie rýchlo. Joho! Nie! Ó, tak my získame v prvom dieli meď a med. Kámo, extrémny diel, už teraz to vidím, hotový. Že toto proste ľudia budú v agónii. To ja som... Toto je dobrá mapička. To je ono, Peter, už si doma. Ježiš, jak za starých čias, máš recepty. Na toto bolo treba kedysi mod. Ja budem musieť prebehnúť okolo skeletona, ale dívaj sa na ten... Kámo, to je... Parkour. Tyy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 y
Kamo, ale mňa teraz napadá, počkaj, vieš čo, rýchlo to, pauzni to, lebo ja neviem, či to nahráva aj tú hru, keď je to vo fullscreene, vieš, teraz mi napadlo.
Ešte, že tento Let's Play edituje najlepší strihač vo vesmíre. Kámo, mne sa chce normálne revať. Jak je smutný. Rozplať sa. Nás nečakane zabil Creeper, dali sme lásku včelám, ktoré nám potom tvorili med, potom nás prepadla noc, potom sme si vykraftili postel, čo bolo ešte akože dosť napínavé, potom nás zostrelil skeleton, keď sme liezli do najvyšších výšin, aby sme sa v bezpečí vyspali, a potom, keď sa to všetko podarilo a my sme našli kozu. To zase to môže tá koza mohla. Je to zaujímavý svet, ale fúr, mám takú ťarchu na srdci, strašnú chalé. To ja neviem ani popísať, že ak ma teraz tento Minecraft normálne dovedol takmer k slzám. Ukážem. Že by teraz sa rozplakal, vieš? Počkaj, kde je bedňa? Bača to hral. Pozri, a máš to isté, tak to je v poriadku. A ešte viac, však máš 3 chleby a jablko, to si tam nemal vtedy. Nebojte sa chalani, všetko mám. On je král modov. Ja som lord of mods. Aha, tu máš včely. Serem na včely, chalani. Čapaky, hneď. Toto je hrozný zid. Jak? Je to hrozný zid. Tak ja budem hrať klávesnicu a ty myšku. Dobre. Ježiš, no a tento gameplay bude trvať o hodinu dlhšie. Nie. Pozri, ak nám to ide. Oh yeah, wombo combo. Poďam, no a na. Dobre, musíme sa zorientovať. Bača, vyber svetú stranu, kde bude niečo, čo som nevidel. Dáme to na náhodu. To je náhoda, ako povedzte náhoda. Stop. Stop. Tadiaľ. Ja som nepovedal. Stále sme prišli. Tak Dušan, keď povedal. Nie, dobre, chod tam. Nie, musí povedať stop. Stop. Borúvky, bacha, na nemôžeš škodiť. Damage, no. A môžem inak jeden krik si... Aaaa! Jeden krik si zoberme, ich ho zasadíme potom. Môžeš si urobiť barikádu. Nožnicami potrebujeme. Hej, môžeš si urobiť barikádu okolo baraku. Chalani, nožnicami sa berú kriky. Ináč nožnicami. Ináč nožnicami. Nožnicami sa inak berú kriky. A môžeme si z toho spraviť barikádu okolo domu. Ináč nedá sa, že s nožnicami to zobrať a robiť si potom barikádu okolo domu? Dá sa. A toto je ten flower seed, ten rare. Ooo, tak po, parádny seed. Jak som hovoril, parádny seed. Jak? Parádny seed. Tak skočíme? Parádny. Nie! To si mal dať, to by si dal. Keby si držal dvoj TV, tak by si to dal. Konečne poriadne. Pro gamer move. Ty kokos, pozrie sa kolo. Strašne veľa. A nemíňaj nám sekru, takto. Je to Lord Modov. Nice, dobrý aim. Taký jak ja, keď hrám CS-ko. Tento hraz by sa hodil, ak tí streamery majú tie kamery aj na ruky, vieš? Full focus. Ty kokos, my budeme môcť otvoriť kvetinárstvo normálne. Konečne poriadne kvetinárstvo. Čo nechceme? Dobre. Máme? Bača, stačilo nám... vykraftíme postel. Aha, jak sa tam farbí tá voda. Ty kokos. Tak ale, kukus. To je akcia. Jednotku do chatu, ak toto si tu si má spraviť dom. Peter, to je video, Peter. Kámo, ale pozri sa na to. Ja si to normálne viem predstaviť, ak tu vychovávam svoje deti. Krásne. No není toto nádhera, ale akože... Harmonické. To je zátoka harmonie. Ja to tu úplne vidím. Tak a priateľstvo. Jak sa otvára to, kde ti ukazuje seed? Dobre, ľudia, zapamätajte si tento seed. Kde je seed? Oni budú vedieť určite. A tu sa raz vrátime a založíme si tú rodinu. Z... Sergejom Stokurevom. Pochválen buď Ježiš Kristus. Na veky amen, Sergej. To meno nemôžeme hovoriť nahlas, pretože sme sa mu 5 rokov neukázali. Keby si mal ešte ten save starý nejaký. Ja ho mám. Fakt? Prečo netočíš to? Si normálny? Ja som mu dokonca myslel super koncept, že Sergej Stokurev by, že by ho zabil. Ale by my... mal syna Míra Stokureva, ktorý by na ňo utočil. My sa raz k Sergejovi dostaneme, ale ešte nie sme tam. Chápeš? My sa musíme naučiť ten Minecraft znova hrať, aby som mohol prísť Sergejovi na oči s tým, že prepáč, že som ťa 5 rokov nechal zavrať toho v počítači. Pivnici. Počítaj. Fakt máš ten save? Áno. Teraz sa porobiť a poďme na to dobrodružstvo. Však ja idem, už stále blúdiš. Si robí rezne, nehaj ho. Však porob rezne, nech máš aj chleba zober, rezne zober, čo potrebuješ na dobrodružstvo. Chleba, rezeň. Ako vyrob kroxisy. Kroxisy sú pohode. To... Tam kravu zabi, zober košku. Zrob to, tieto panky, nech môžeme ísť na výlet. A z kožiek správ topánky. Máme na topánky, máme na topánky, chalani. Konečne, konečne niečo normálne. Kroxy poriadne. Ó, a pozor. Keby sa pece na nohy. A skončil do vody, že by ho to zabilo. To by tiež malo byť. Poriadne, sam trsoky. A pozor. Kroxy. Máme topánky. Ale. Ale. A budú kroxy. Trsoky. Máme kroxy na výlet, fajne. Joj, jako dobré! Cosoky som nosil, cosoky. Bardzo fajne, joj, a oni ani nevideli toto. Wow. Čauky mňauky, ja vítam vás z nového videa z Minecraftu.
tretí pokus, akurát my sa nevzdávame a ideme si tvrdo za svojím dobrodružstvom aj v týchto funglo nových kroksoch. No tak ty si hotovo, wow, dobrý wow. Deň. A ty teraz keď skápeš, tak končíš, lebo si rozbil postel. Inak fakt. Jaký šok. Dobrá amnézia. Dark Descent. Kamal to mal ešte z toho, keď došiel, vieš, on zabudol zareagovať. Mal lag. Ja to posuniem, Peťo, v postprodukcii, aby to sedelo. Toto nie je zrovna. Ty, si hotovo. Wow, dobrý wow. Deň. A ty teraz... O môj Bože! Čo? Dedina. Toto je asi toto v živote som takúto dedinu ani nenašiel. O môj Bože. Oni je aj viacej frakcií dedin teraz. Čo? Ježiš Maria. Malé dedin. Oni majú teraz aj oblečenie podľa toho, akú majú profesiu. Pšt. Wow. Ja nemám ti nič spojilo. A odkiaľ by si to inak zistil, čo z toho pohľadu? Nie, ja len... To mi všetko rozpovedia sami. Toto by kľudne mohol byť Sergejov syn. Jeden zo 100. Však ale možno tam žije ten Sergej stokúra. Dobrý deň. Sa tu... Aha. Taký bohatý. A ešte aj pumpkin koláč. Chalani, ale môžem im toto všetko zobrať. Tak ja im dám tekvicu na to, aby si vyrobil pumpkin koláč. Tak. Ale ja vymením jedno za druhé. A zároveň im tam dám jedno, čo villagery majú najradšej. Tulipán. Dobre. Aha, máme tehlu. Ó, a to sa, z tohto si zrobíme veci. Z tohto si teda narobím veci. Armor. O, a chalani, tak toto som videl niekde na internete, tu normálne môžeš položiť veci opekať. O áno, tak toto to mi nevral. To som nevedel. Opekačku. To mi nevral, čiže že toto není vôbec zlavec. Peťo, sorry, ale dnes nestrám video, dnes mám Minecraft. Fakt, ty kokos. Server. Dobrý deň. To je klerik, tuším. Tu není Sergej. Horecho do kostola ešte pozrieť. Ber ten armor, ale... Strašne veľa vecí. Tam máš aj helmu, pozri! Vyspím sa. Na túto informáciu. Je veľmi ťažké. Na to potrebujem riešiť z rána. A pozri, už sa pečú meská. Dobre, čiže upiekli sme meso. Zober helmu. Zober helmu. Ó, to ti rovno je... Ježišmaria. Ježiši Kristi, pozrite na mňa! A teraz ja sa chalani odhodlávam. Dobrý deň. Presne také. Také oči mal aj Sergej. On ma spoznal, ale nechce. Nechce sa so mnou rozprávať, pretože sú urazený. Na mňa je celá táto dedina a všetky ostatné dediny urazené. Sám to potvrdil tým, že odišiel. Nechcel ma viac poctievať svojou prítomnosťou a tak odišiel a lívol tento moment. Ale nebojte sa. On sa priplazí naspäť, keď zistí, kto som a čo som spravil pre túto komunitu. Presne tak. Dobrý deň. Neuveriteľné. Chápete? Ó, a už budeme mať vypálený ingot. Kúknite, koľko toho má. Čo ja som si tam točil, že vlogy. Že som chcel byť ako David Dobrik. Pritom celú dobu som mal byť ako ja. Ako Sergej som mal byť. Chalani, tak ale na záver videa som si pripravil jednu špecialitku. Je toto ale vôbec záver? Nie je toto skôr nový začiatok. Baša, však tiež sa so mnou, doteraz si bol taký, že o, Minecraft. Nie, ja to milujem. Ja som nadšený z toho. Dobre, chalani. Máme jedlo a máme koper. Jediné, čo potrebujeme... Chcel si to ukončiť, tuším. Ukončím vás, chalani. Prestaň mi to kaziť. Pozri! To ešte točíme. Chvála áno, pánu stále Bohu. Ide, stále ide. Chvála pánu Bohu, že teraz sme to nevypili, lebo pozri na to. My sme našli celú dedinu farmárov. Ožiahnite ma od toho, lebo ja nikdy neprestanem. Prosím. I'm a fucking addict. Presne tak to sa cítila Plačková, keď ju brali domov z domu. Prosím, nechajte ma ešte hrať Minecraft. Za 10 tisíc. Ďakujeme krásne, dajte lajky, nech dám vyjadrenie na Instagram, dám vyjadrenie. Exploite, sledujte Instagram, všetko vám poviem. Prosím, neberte ma. Prosím.